si dlane pred srdcom. Ponoríme sa dole do našeho priestoru v srdci. Môžeme si aj vizualizovať to srdiečko, priestor. A necháme poklesnúť aj zmysly, oči, nos, uši. Započúvame sa do svojho srdca. A zjednotíme myseľ, srdce ako jedno. A začína sa aktivizovať okamžite autonómny nervový systém. A precítime, ako narastá taký vnútorný pokoj v srdci. Len sa stačí stíšiť, ponoriť svoju myseľ dole do srdca, priviesť a precítime pocity vďačnosti. Môžeme si nájsť, za čo sme vďační v živote, precítiť ten pocit. Vyjadriť vďačnosť ľuďom, ktorí nám možno v živote pomohli. Precítiť ocenenie. Aj si to nahlas povedať. Aby sme zacítili tú vibráciu aj toho slova, ktorá z tých vibrácií s nami bude rezonovať. Ktorú potrebujeme, na ktorej potrebujeme pracovať. Hej. Akceptácia. Tolerancia. Pokora. Úcta. Ale aj sebaúcta. Aj dôveru sa môžeme dať. Trpezlivosť. Odpustenie. Radosť. Pocity šťastia. Láska. A vnímame naše srdiečko. Usmievame sa do neho, vizualizujeme si. Vizualizácia prichádza v aktualizáciu. A vnímame vibráciu nášho srdca. Započúvame sa svojim vnútorným sluchom do našeho srdiečka. Načúvame mu, stíšime sa. Len keď sa stíšime, dokážeme začuť informácie, ktoré nám vedia tieto orgány dať, a tam začína tá múdrosť. To je ten návrat k múdrosti tela. Návrat do svojho vnútra. A srdce začína ožívať, začína prúdiť dobrá energia, harmónia, usmiaté srdce. A môžeme si aj vizualizovať také nežné, nevinné dieťa, usmiaté, šťastné, plné radosti, nevinnosti. A mimo ten úsmev opetujeme.
okamžite vzniká transformácia, premena. Niečo sa v nás zmenilo. Vznikol nový stav. A my ho pozorujeme, vnímame, preciťujeme, uvedomujeme si tento stav. A konečne myseľ relaxuje. A teraz túto pokojnú, srdečnú, úsmevnú energiu pošleme aj dozadu do našich obličiek. Necháme poklesnúť oči, myseľ do srdca a potom ducha ohnivého necháme poklesnúť dole až do našich obličiek. Ponoríme sa do nich. Kto potrebuje, kľudne sa môže aj dať ruky na obličky, keď mu to pomôže lepšie precítiť orgány a usmejeme sa na ne. My ponoríme sa, spojíme sa s nimi. Môžeme si vizualizovať, ako vyzerajú naše obličky a úsmev do nich pošleme zo srdca. Srdečný, hrejvý úsmev. Obličky sa hneď začínajú tešiť. Oni sú jak také deti, oni všetky, aj naše orgány, všetky bunky čakajú len na to, keď im venujeme pozornosť, keď im dáme trošku lásky. A oni sú potom šťastné, spokojné. A okamžite sa začínajú obličky uvoľňovať, zmäkčovať. Môže tam začínať prúdiť teplo, plnosť a začína pocit bezpečia narastať v obličkách, lebo cítia lásku. Zacítili lásku matky, lásku srdca. Aj istoty, pocit istoty narastá a také nežné, jemné obličky sa stávajú. A môžeme si aj pomôcť, že si vizualizujeme, keď detičky, ktoré sú nežné, jemné. Usmiaté detičky a precítime tú vibráciu. Aj takú modrú energiu naplníme si a keď takto plníme si dobrými vibráciami, tak aj farby sa môžu meniť a stále potom sú jasnejšie a jasnejšie, žiarivejšie. Orgány sú plnšie. A vnímame, ako ožili obličky, ako sa naplnili. Aj uši tam stiahneme, započúvame sa do svojich obličiek. A posilníme svoj vnútorný sluch. A teraz len si uvedomíme svoje srdce. Vrátime sa do neho, precítime energiu srdiečka, lásku, radosť a zalejme touto láskou a radosťou aj svoju pečeň. Nasmerujeme tam pozornosť, opäť poklesnú oči, myseľ, srdce, duch, poklesne. Necháme ho poklesnúť, uvoľníme myseľ, poklesníme dole, ponorme sa. A vyžiarme úsmev. Objemíme svoju pečeň, svoj zelený spirit. A hnevy sa začínajú hneď roztápať. Už nie je treba sa hnevať, nie je treba byť podráždený. Tam, kde je láska, tam, kde je pocit bezpečia, tak tam netreba hnev. Ale začína sa aktivizovať láskavosť, začína sa aktivizovať priateľská vibrácia. Dieťatko, ktoré je milé, dobré, je priateľské, zhovievavé. Takáto vibrácia je tá, čo lieči. A my precítime tú vibráciu. Len sa treba stíšiť a ísť dole, poklesnúť. Nechať do ducha poklesnúť. A
kontaktovať sa. A tie orgány, tie naše spirity, oni sa potom otvoria a energia z nich začne prúdiť. A dobrá vibrácia, začnú žiariť, zelené, žiarivé svetlo začne žiariť z našej pečene, keď sa prečistí, keď sa naplní. A opäť si uvedomíme srdiečko, usmejeme sa do srdca, vnímame lásku, radosť v srdci, stále posilňujeme ocenenie, pokoru, vďačnosť, všetky tieto cnosti, vibrácie. A teraz nasmerujeme pozornosť aj do našej slezinky, oči, mysel, srdce, dúch poklesne a objímeme s láskou, zo srdca objímeme tento žltý spirit. Pozdravíme ho. Objímeme. Milujeme svoju slezinku. A ona je šťastná a začína sa pomaličky otvárať. Začína narastať dôvera, lebo sme prišli s láskou, sme sa k nej priblížili. A ona, keď cíti oporu, cíti lásku, tak začína sa otvárať a začína dôverovať. A začína narastať taká vnútorná spokojnosť. Usmejeme sa, vizualizujeme si tento orgán a naplníme ho, usmejeme sa do neho. Naozaj, stačí si, keď nejde vám to, pozrite sa, ako ten orgán vyzerá do kníh a potom si ho predstavte a usmejte sa na ňu. A keď viete, kde sa ten orgán nachádza, okamžite vzniká kontakt a neskôr vzniká ten pocit tam. Len to treba robiť. A oni sa otvoria, oni ožijú a budú šťastné a potom sa na vás usmejú, jak tie detičky. A dieťatko zrazu sa objaví v tých šatvočkách, ktoré je spokojné, bezstarostne sa hrá, je šťastné. A hneď máte tú vibráciu v sebe, tú dobrú energiu, z ktorej môžete čerpať. A potom si uvedomíme ďalej srdce a teraz tú srdečnú rejvú lásku, objatie pošleme aj do našich plúc, uvedomíme si plúca. Vizualizujeme si, uvedomíme si ich, usmejeme sa na ne. Aké sú tie naše plúca? Zalejeme ich láskou, radosťou. A plúca prestávajú byť smutné, lebo sa im venujeme, zase sme im dali lásku. Sú šťastné a žiarivé, odvážne. A začínajú sa nám objavovať detičky, také, ktoré biehajú, sú odvážne, hrajú sa, sú šťastné, disciplinované. A začínajú žiariť naše plúca ako biele žiarivé svetlo. Posilníme ich týmto úsmevom a láskou. Privedieme tamto svetlo lásky. Lebo sme si povedali, že láska to je svetlo. Takže opäť len uvedomíme si srdiečko a vnímame toto naše spoločenstvo, tieto naše spirity, naše orgány. A precítime v našom srdci vďačnosť a ocenenie voči našim orgánom. Ďakujeme svojim orgánom duchu za to, že sú zdravé, že sú plne funkčné. A aj keď cítime momentálne, že niekde je nejaký problém, tak dôverujeme, že už teraz sa rieši, už teraz sa uzdravujeme. A v hĺbke, niekde, v svojej hĺbke vieme, že naše telo je dokonale zdravé. Všetky choroby vychádzajú len z toho, že niekde sa znásilňujeme, niečo zlé robíme a chýba tam láska. Takže otvorme tieto svoje pokladíky,
tieto svoje orgány, svoje paláce a naplňme ich tou láskou zo srdca. Naplňme ten červený palác úsmevom, láskou, červeným svetlom. Nech začne žiariť. Uvedomme si modrý palác, ponorme sa tam, vyžiarme to svetlo lásky do celého priestoru. Nech sa rozžiari modrým svetlom celý tento priestor, naše obličky nech začnú žiariť. Nežnosťou, jemnosťou, modrým svetlom. Také krásne, žiarivé kamene. Uvedomme si zelený palác, naplňme ho svetlom lásky. Liečme ho, preliečme ho tou láskou. Každý kút všade dovedme lásku. Zostúpme z hlavy do srdca a potom dole srdcom priniknime do zeleného paláca. Usmejme sa do ňoho. Nech sa otvorí, nech sa rozžiari zeleným svetlom. A zostúpme s láskou a svetlom lásky dole do našeho žltého paláca. Nech sa naplní slnečným svitom, krásnou, žiarivou, zlatistou energiou, žltým svetlom. Krásny, žiarivý priestor, čistý, až do každého kútika. A prenikáme do hlbokých vrstiev paláca, orgánu, do buniek. Všade sa môžeme dostať. To svetlo preniká priestorom. Čím vieme hlbšie ísť vedomím, dostávame sa do hlbších a hlbších úrovní. A potom si uvedomíme aj náš biely palác a úsmev tam privedieme svetlo lásky, naplníme svoj biely palác. Rozžiarime ho. Liečivé biele svetlo, ktoré čistí, dezinfikuje, čistí všetky baktérie, ktoré sú v našich plúcach. Je liečivé. To potrebujeme. Biele svetlo, naplniť si plúca. Prenikajme do hlbokých vrstiev vedomím, aj srdcom, až do úrovne buniek našich plúc, do pórov, až do buniek. Do ľavej časti plúc, do pravej časti plúc sa usmejme. Aj do zadnej časti plúc. Oni potrebujú teraz veľa lásky, veľa výživy našej plúca, veľa našej pozornosti, opory, podpory. A ďakujeme im, že sú zdravé, funkčné. Všetkým orgánom stále ďakujeme, oceňujeme ich. Denné mantry, afirmácie. A opäť si uvedomujeme svoje srdce a vnímame, ako sa zmenila v nás to vnútorné nastavenie, tá vnútorná jednota, integrita, ako narastla. Náš vnútorný chrám. Ponorili sme sa hlboko vedomím do svojho vnútra. Nadýchneme sa do týchto orgánov. Nádych. A teraz na čele so srdcom vedieme tým dole do našeho tantienu. Poklesneme, usmiejeme sa. Miešame tieto dobré energie v tantieni. Usmievame sa do svojich čriev, mezentery. A môžeme zostúpiť ešte trošku nižšie až do našeho sexuálneho centra. Ponoríme sa srdcom a týmito dobrými energiami a vyžiarime to svetlo lásky aj do celého nášho
sexuálneho centra, do našej panvy. Nech sa aj naše sexuálne orgány vyživia, naše pohlavné sexuálne žľazy. Spájame sa so svojou podstatou. Veľa, veľa lásky. Nech narastie pocit bezpečia. Tak, pomaličky potiahneme hore, späť do našeho tantienu, uvedomíme si tantien a ideme 36 krát, ženy v protismere a muži v smere hodinových ručičiek. Ideme, stiahujeme všetky tieto energie, ktoré sme aktivizovali do svojho stredu. A preciťujeme dotyk, špirála. Môžeme sa aj kľudne oprieť. A vnímame špirálu 36 krát jeden smer. Zväčšujeme špirálu ženy, muži opačný smer, zväčšujú. Zastaneme a 24 krát opačne a ženy zmenšujú a muži zväčšujú. A preciťujeme, hromadíme energiu. Vedomie privádzame stále hlbšie a hlbšie do nášho stredu. Dokončíme tento proces hromadenia. Zastaneme, uvoľníme sa, krátky relax, len precítime vnútorný stav, vnútorné naladenie sa. Spočinieme vo svojom strede. Ak cítime dostatok energie, kľudne môžeme ešte uzatvoriť orbit, spustiť. Alebo len vnímame, sedíme vo svojom tantieniku. A uvedomujeme si aj zem pod nohami, naše korene, náš oporný bod, oporu zemi, matke. A vnímame aj, že sú prítomné aj ďalšie sily. Vždycky tu je aj nebo, planéty, hviezdy sú tu s nami. Prírodné sily sú tu s nami. Oni sú tu. Stačí si len na ne spomenúť. A to je všetko. A je tam kontakt.